Belostný mesiac tkvie nad lesom. Z tmy rozoznie sa každý strom, na ktorý siaha. O moja drahá, rybníky horia, zrkadlia, černe vrby, ktorá v nich zapadla. A vietor vzdychá. Sniť v čase ticha. Nesmierna tklivá padá tu tíž. K hviezdam sa dívaj a uvidíš, k zemi sa chýlia. Zázračná chvíľa.